Pri rýchlostnej ceste R1, ktorá spája mesta od Bratislavy po Ružomberok, sa približne vo vzdialenosti 400 metrov nachádza obec Hronská Breznica, kde vám ponúkame na predaj rodinný dom. Rodinný dom je postavený na rovinatom pozemku. Prináleží mu murovaná pivnica, studňa s užitkovou vodou, altánok a záhrada. Dom pozostáva z dvoch častí, a to kamenej a tehlovej. V tehlovej prístavbe je letná kuchyňa s komorou a kúpeľňa s vaňou. Vedľa letnej kuchyne je humno, odkiaľ je aj prechod do veľkej záhrady za domom. V pôvodnej kamenej časti domu sa nachádza komora na uloženie zeleniny a zaváranie. Dom je napojený na verejný vodovod. Obytnú časť tvorí vstupná chodba, samostatné WC, kuchyňa, obývacia miestnosť, spáleň a kúpeľňa so sprchovacím kútom. V dome je ústredné kúrenie na plyn a lokálne na pevné palivo. V spálni sa nachádza kachľová pec. Teplá užitková voda je napojená na plynový kotol, ale je tu aj bojler na elektrinu. Elektrické rozvody v dome sú pôvodné. Výmera celého pozemku je 1483 m štvorcových. V obci sa nachádza obecný úrad, pohostinstvo a obchod s potravinami. V centre obce začína náučný chodník, ktorý vedie priamo na vrch Demián. Obec Hronská Breznica je vzdialená od mesta Zvolen len 13 km a od mesta Žiar nad Hronom len 15 km.